Dobrý večer prajem, vážený pán prezident, ctená pani premiérka, vážené dámy a páni. 17. novembra 1989 som sa nachádzal na druhej strane opony v emigrácii a nemal som tu možnosť zažiť takéto krásne obdobie, keď sa ten celý národ môže nadýchnuť slobody. O to viac som to sledoval v televízii a tu na tomto mieste by som sa chcel poďakovať všetkým tým ľuďom, ktorí svojou odvahou umožnili návrat, mne návrat do krajiny, do ktorej patrím. Prešlo tedy veľa rokov, myslím si, že všetko, čo sme zažili, aj to obdobie temna v druhej polovici 90. rokov, bolo stále lepšie ako to, čo bolo do roku 1989. Veľmi ma teší, že dnes, 21 rokov po novembri 89, máme vládu bez komunistov a som rád, že aj ja osobne som mohol k tomu prispieť. 17. november je pre mňa osobne najdôležitejší sviatok, ktorý máme a je to jeden z mála sviatkov, ktoré sú skutočne spojené s nejakým významom. Aj preto som sa rozhodol porušiť tradíciu a 17. novembra nekachličkovať, ale spraviť deň otvorených dverí v Národnej rade. A dúfam, že to takto aj dlho ostane. A určite najbližšie roky budem veľmi rád, keď opätovne spojíme deň otvorených dverí v Národnej rade. V podstate ten deň, kedy slovenský parlamentarizmus opätovne sa dostal k tomu účelu a zmyslu, pre ktorý je vlastne myslený a nebolo to len nejaké bábkové divadlo, tak, že budeme naďalej tento sviatok spájať. Chcem sa ešte raz poďakovať aj za to, že takto sme sa tu mohli dnes stretnúť a dúfam, že práve tento deň nám bude všetkým na veľmi dlhú dobu takým mementom, aby sme nezabudli, že vždy to môže byť oveľa horšie. Veľmi pekne vám ďakujem.